minulom týždni sme vám predstavili prvých pár filmov o Hodruši Hámroch od pána Antona Závadského. Boli to filmy zo spoločenských udalostí z rokov 1982 až 1987. Na dnes sme si nechali filmy so športovou tematikou. Športové dianie v obci v súčasnosti, to je naďalej futbal, potom ešte turistika. Ďalším športom sa ich vyznávači venujú rekreačne. V minulosti sa v Hodruši Hámroch s úspechom hrávali aj kolky. Popri záznamoch z futbalového trávnika preto dnes nebude chýbať ani záznam z kolkárne. Prvý záznam je z futbalovej slávnosti z roku 1981. Telovýchovná jednota Sandrík a verejnosť si spomenuli na bývalých hráčov. Tí mladší z nich, pod vedením kapitána Oskara Straku, si opäť obliekli dresy, obuli kopačky a odohrali priateľský zápas proti súperovi, nie hociakému. Proti legionárom z kolísky futbalu, z Anglicka, z Brightonu. Spomínanej kolkárni spoznávame pri tréningu niekdajších aktívnych kolkárov Jozefa Baláža, Roberta Kováča, Vojtecha Diana a popri nich aj jedného z mladších záujemcov o kolkársky šport. A práve pri výchove mladých hráčov dosiahol kolkársky oddiel TJ Sandrík významné úspechy. V roku 1986 sa juniorským majstrom Československa stal Gabriel Listofer.
Ďalšie tri federálne majstrovské tituly dosiahol Radoslav Fúska, raz ako dorastenec a dvakrát ako junior. Predstavujeme záznam z medzidielenského turnaja Sandričanov vo futbale. Podľa pútača, pripomínajúceho 95 rokov existencie Sandriku, môžeme dedukovať, že sa jedná o rok 1990. Súčasne musíme s ľútosťou priznať, že je to jedna z posledných takýchto udalostí v sandrickej histórii.